you're dumb. Čauko, no čo, vybavil si? Hej, vybavil. Kúpiš mi niečo? Kúpim ti pivo alebo teplé kaštany. Myslím, že môže byť. OK, tak sa maj. Zase nápad na strechu večer liest. No čo som ti hovoril? Nikdy ma nepočúvaš. Mám odreté kolena. No pekne. Ale ticho buď, zaujím niečo jesť. Tam máš chleba na stole. Mám na teba chuť. No čo budeš dnes robiť? Neviem, asi pozerať telku. Aha, a čo také dávajú? Reklamu na ticho dnes veľké dávajú. Fajn, tak budem pozerať s tebou. Ahoj, Janka. Ahoj, neuveríš, čo som si dnes kúpila v obchode. No čo také? O šaty, utkané z jahodovej peny. Tak prídem až na večer, potom ti ich ukážem. Dobre, maj sa. Kto to bol? Janka, kolegyňa, kúpila si nové šaty. Aha, a čo si nespravil odvoz? Nemám auto, nemám motor. Ja som ti hovoril, že šetri, ale nie. Ty si musel zobrať hypotéku na dom. Už len 20 rokov. A skončí hypotéka. Potom ti pomôžem s výberom. A počúvaj, auto, neauto. Aj tak sme stále frajeri. Ha, dobre. Ocko, pôjdeme večer na rozprávku do kina aj s mnou? Ja by som na nej šiel. Naposledy som bol na rozprávke Šrek. Aj to som bol tuším v bruchu, to mi mamka hovorila. Super. Nie, nechcem mamu svoje ponožky. Aké ponožky? Pardon, kto volá? Jožim, spážim. Á, starý Jožo volá. Čo chceš? Stojím pred tvojimi dvermi. A však poď ďalej. Otvor bránu, lebo ju rozbijem. Pokoj, pokoj, už idem. A čo je? A čo je? A čo je? Čo chceš? Môžem spoločať tvoje auto? Chcem ísť so ženou na výlet. A kedy prídeš? A dnes večer nie, ja prídem zas ráno. Tak odpovedz prosím, buď nie, alebo áno. Ani na. Vypni. Dobrá vlasy. Myslím, že môže byť. Počkať, nie, to je pomalé. Nechaj, ja to stojím. Kúpim ti pivo. No sa čo? Nemusíš to spievať. No. Ale ja to chcem spievať práve, že? Dobre, no. Čo je? Kde je hudba? Však pôjde. Ešte raz. Neviem, asi pozerá celku. A na čo si sa tam pozrel? Došli tam, videl letím. Jak to mám volať? Nie. No akože voláš, no. Ja potom si volať, čo vybaví. No, no, no. No, pri uchu. Čo mám robiť? Daj si to pri uchu. A čo mám povedať? Ja som ti hovoril, že... No asi si mi to nehovoril, že si to nepamätáš. No. Ja už som skončil. Posledný papier a už skončil. Čo? A už potom Maroš pojde. Čo je v tom papieri? Čo? Haha, veru. Zasmej sa, nie. Haha, veru. Haha, veru. Co je za silný? Robte voľa, čo chodí uvedeli. Haha, dobre. To sa nebude dať hento. Nie, dobre to je. Stále, dobre? Nie, poď. Alebo tak si to daj. A dám zaber na teba. No akože si ho zbytneš, kopni, no. Počkaj. Nie. Tak si to len. Tak to prídeš, dobre, akože si došiel, že? No tak.